Dneska sme tu aj s kolegom na to, aby sme vám predstavili nejaký moderný prvok v našich ekonomických systémoch. Predstavím sa, moje meno je Lovíšek a som projekt manažer aj produkt manažer Keepy, k tomu sa dostaneme ďalej. A mám tu našeho zákazníka a on sa potom predstaví sám, pána Višňovského, ktorý je zo spoločnosti Fieldmarket a používa Keepy. Počuli ste niečo o Keepy? Kto z vás? Takže máme čo vysvetľovať. Najprv takýto nejaký program. Druhá otázka, počuli ste o spoločnosti Softip? Jeden, dvaja. Tak, to už je lepšie. Hneď na úvod. Kto z vás podniká? Traja, štyria. To znamená, používate nejaké ekonomické systémy alebo máte účtovničku? Všetci ostatní ste zamestnaní? Asi áno. Dobre, takže na úvod, tí, ktorí poznáte Softip, veľmi stručne, spoločnosť od 91. roku na trhu. Ťažisko je ekonomické systémy, nebudem ich menovať, a zákazkové systémy. Ja osobne som sa podielal napríklad na zdravotných poisťovniach a na penzijných fondoch v Čechách, takže aj veľké systémy. Máme všetky možné certifikáty, ISO a tak ďalej. A samozrejme sme dlhoročný partner Microsoftu a Keepy je jeden produkt, ktorý minulý rok vyhral Microsoft cenu a o tom by sme vám ďalej chceli povedať. Takže takto vypadá Keepy. Je to v podstate nový, moderný ERP systém. Ktorý z vás, ktorý účtujete alebo máte možnosť účtovať, ste sa s tým stretli? Kupujete si software, licencie, každý rok nová verzia. Takže dobrá správa, Keepy je navždy pre každého bezplatne. Nikdy nemusíte za neho platiť a v podstate môžete používať celé šírke zadarmo. Ja sa dostanem potom ďalej. V podstate dizajn poznáte, je to moderný dizajn, responsívny a v podstate je použiteľný kdekoľvek. Je to teda web aplikácia cloudovská, nemusíte používať na začiatku žiadne investície, nepotrebujete licencie. Dneska predpokladám, že máte všetci obdobný mobil, Androidy neukazovať prosím. Takže všetci, ktorí máte takýto mobil, môžete si samozrejme vystaviť faktúru a podobne. Môžete si skúsiť Keepy EU a môžete si pozrieť. V útorok som prednášal Keepy pre vysokú školu, vysokoškolákov a keď som povedal, že majú si niečo nájsť, keďže bolo 5 hodín, tak skôr hľadali, ako uspať sa. Ja dúfam, že vy sa neuspíte hneď po obede. Takže, jak som povedal, Keepy je bezplatné. Navždy, to znamená, je to diametrálna zmena oproti súčasným systémom, kde platíte buď za licencie, buď za ročné aktualizačné poplatky, buď za veľkosť priestoru, počet užívateľov, počet firiem a tak ďalej. Vždy je niečo, kde sa dostanete k hranici, za ktorú platíte. Keepy, logika, navždy všetko, čo sa týka základnej legislatívy zadarmo a obsahuje v podstate základné typy účtovníctva. Fakturáciu, sklady. Samozrejme platí sa za nadštandardnú funkcionalitu, to znamená, je tam e-shop a keď niekto chce napríklad logo pečiatku na faktúre, tak za to sa platí ľudové ceny euro 90 z DPH na mesiac. Keď nepotrebujete, tak máte celé účtovníctvo zdarma. Výhoda takéhoto účtovníctva je v tom, že v podstate vy môžete zadávať údaje a účtovníčka vám ich môže ďalej spracovávať. Nemusíte prenášať doklady. V podstate všetci pracujete nad tou aplikáciou. Minule nám jeden zákazník v Grécku vystavoval faktúru, lebo potreboval. Nemal žiadny problém, samozrejme. Sme na trhu 7 mesiacov, keď to vezmeme od začiatku a máme 2200 prihlásených zákazníkov, takže ten štart podľa mňa úplne dobrý, ale samozrejme predpokladám, že bude viac a viac zákazníkov. Jednoduchá obsluha a už nám účtujú v Keepy aj ľudia, ktorí v živote nechceli účtovať a naozaj na to dávam dôraz, že viete si tam účtovať aj sami. Kto sa hrá, že si chce vyťukať, Keepy EU je program, Keepy SK je web, z ktorého sa potom dostanete aj na Keepy. Orientujeme sa na malý a mikrosegment, takže nie je žiadne veľké firmy, aj keď postupne samozrejme systém budeme rozvíjať. Hovorím, že je veľmi jednoduchý systém, takže to je moja cica, ktorá vystavila faktúru na KitKat a požiadala, že už je hotové, takže veľmi jednoduchý systém. Pozor, niečo sa týka vnútorných väzieb.
Vnútorné väzby sú veľmi zložité, ale dizajnovo je to tak, aby naozaj zákazník každý vedel účtovať. K tomu ale povie potom aj kolega z účtovnej spoločnosti. Toto obsahuje KPI, takže máte tam jednoduché podvojné účtovníctvo, daňovú evidenciu s bez DPH. Takže 6 typov účtovníctva. K tomu samozrejme na každý typ máte demo verziu, keďže sa nič neplatí, môžete si zaregistrovať všetkých 6 typov, môžete sa pohrať, môžete viesť jednu skúšobnú, jednu ostrú verziu a tak ďalej. Takže z pohľadu tohto bez nejakých problémov. Má to logistiku, sklady a billingový systém na to, aby ste vedeli zaplatiť v prípade, že máte záujem na štandardné služby. Sú tam uvedené tie komunikačné kanály, samozrejme z KPI sa dostanete mailom k nám, dostanete sa na diskusné fórum, kde nemávame do 10 otázok, na ktoré aj odpovedáme. Budeme radi, keď nás lajknete na Facebooku, nie je to povinnosť, ale budem si škrtať, kto to bol. Z trochu z techniky, to vás asi zaujíma viacej, takže to bola taká tá marketingovo, na čo je to dobré. V podstate je to web aplikácia, už som povedal, responsívny dizajn, je to beží to v cloude, pre tých technických zdatných ľudí, databázy každého sú, zákazníka sú oddelené, nie je to všetko v jednom databázovom priestore alebo v jedných tabulkách. Zvyčajne takéto systémy, keď si pozriete ostatné, tak v podstate firmy sa líšia nejakým IDčkom v tej istej tabulke. Pre nás sa to zdalo byť moc nebezpečné, takže samostatné databázové priestory. Takže dôraz naozaj na bezpečnosť, archivácia, data. Stretávame sa, že avšak data nemám u seba. Viete si predstaviť, kde sú data bezpečnejšie, či pod stolom účtovničky, alebo v datovom centre. Asi vás nemusím presviečať. Takže z tohto pohľadu naozaj bezpečnosť. KPI bolo vyhodnotené ako najlepšia cloudová aplikácia Microsoft Word minulý rok pre v podstate toto pre Azure a Office 365 v tejto kategórii. Keby som klikol na, ten obrázok s kolegami z Microsoftu, tak by som ukázalo takéto video, ale to si môžete aj pozrieť, kto by mal záujem. Takže cieľový stav v podstate bude to bežať buď v Dubline, alebo Amsterdame na Azure. Už teraz to beží v podstate v emulátore a testujeme to na Azure. S tým, že zatiaľ tých zákazníkov nie je toľko, tak sme to ešte neprehodili, ale ten cieľový stav tak je tu. Cloudový model bude platforma ako služba a cieľom je samozrejme SQL databáza pri prechode na MS Azure. To, čo my vnímame za veľký význam pre tieto ekonomické systémy v MS Azure, je práve tá škálovateľnosť toho výkonu. Raz potrebujete, raz nie, takže určite. A celé sme to postavili na top najnovších prostriedkoch, samozrejme od Microsoftu, ja ich za chvíľku vymenujem. Nebudem ich všetky teda menovať, ale dostaneme sa k tomu. To je súčasná architektúra, ako to beží teraz. Je to v datovom centre softtypu, ale jak som povedal, je to už cez emulátor za Azure tak, aby sme boli schopní portovať. S tým, že v KPI máme plány ísť aj do ďalších krajín, nie len na Slovensku, tak tým pádom my očakávame nárast zákazníkov niekde na hranici 500 000 až 1 000 000 v rámci nejakého okruhu V4 a podobne. A samozrejme to inde ako v datových centrách Microsoftu umiestnenie nemôže byť. Samozrejme na tomto prostredí máme jak testovacie produkčné, aj vývojové prostriedky. Celý produkčný tím je z celého územia Slovenska a v podstate z územia celej V4. Architektúra, nech sa páči, v podstate, tak jak som povedal, operačný systém, SQL server, to, čo ešte máme tam veľmi dôležité, MVC4, potom ďalej na komunikáciu programátorov, Team Foundation server a používame metódu agilnú Scrum na riadenie. Ak by mal niekto nejaké otázky, samozrejme, raz odpoviem. Ukážem trošku z KPI, samozrejme je tu, jak máme Facebook, diskusné fórum, tak samozrejme máme aj odpovede z Facebooku, a dosť pozitívne. To, čo zákazníci oceňujú, je, nemusia nič platiť. A druhá vec, je to dynamická, môžu byť mobilní, ak kdekoľvek majú prístup k tomu. Takže len stručná ukážka. A v podstate tie staré systémy, ktoré mali nejaké rolovacie meno a podobne, zabudnite, všetko je to v podstate robené formou widgetmi a
menu je len v tejto forme, to znamená, buď si dám zoznam všetkých faktúr, alebo môžem samozrejme ísť ďalej podobne. Priznám sa, že odtiaľ sa mi ťažko nejako pripája, neviem, v čom to je, takže moc to skúšať nebudem, ale ešte taká špecialitka, čo nemajú iné systémy, môžete mať v podstate v jednom okne ľubovoľné typy účtovníctiev, to znamená veľmi dobre pre účtovné spoločnosti. Tu môže byť 100 firiem rôznych typov účtovníctva, originalita v rámci Slovenska. Samozrejme máte došlú faktúru, vyššiu faktúru, toto je napríklad podvojné účtovníctvo, evidencia DPH, toto je z DPH, takisto si môžete objednávať potom tie služby, uzávierky. A manažerské informácie sme vytiahli dopredu, takže z tohto pohľadu, tak jak som hovoril, beží to aj na mobile, takže môžete si pozrieť a tým pádom ako manažer máte informáciu hneď, účtovnička zaúčtujete a zase viete, ako sa vám to hýbe. Nemusíte vedieť, alebo teda dneska to funguje, donesete nejaké doklady, účtovnička táto naúčtuje a voláte jej, čo, ako to vychádza. Všetky údaje máte u seba. Jak som povedal, máme k tomu samozrejme podrobnú web stránku, dozviete sa všetky veci. K tomuto nechcem to moc preklikávať. Dobre, vrátime sa do prezentácie. A nechám slovo teraz nášmu účtovnému partnerovi. Robíme sieť na KIPy účtovných partnerov, ktorí vlastne môžu využívať KIPy so svojimi zákazníkmi. A nechám slovo pánu Višňovskému. Takže dobrý deň. Ja som Marek Višňovský zo spoločnosti Filmarket. Náš core business pozostáva z optimalizácie vnútropodnikových procesov, znižovania nákladov. Využívame... Dobre. Takže pri našich optimalizáciách procesov využívame kalkulácie Lean Six Sigma Activity Based Costing, čo je taká špeciálna metóda, ktorá vyťahne náklady z účtovníctva a priradí ich k procesnej mape aktivít a ďalej k produktom a k zákazníkom. Problém je, s ktorým sa stretávame, že malé a stredné firmy majú veľmi obmedzené možnosti pre nejakú optimalizáciu procesov vnútropodnikových, hlavne napríklad automatizáciu softvéru, ktoré používajú. Takže veľmi ťažko im vieme pomôcť s tým, aby jednoducho konali svoje aktivity nejak tak efektívnejšie. A potom sme objavili KIPy. KIPy ponúka prístup k dátam odčadiaľ, kde sa naši klienti nachádzajú. Či už je to v kancelárii, doma, na služobnej ceste alebo na konferencii Show IT. Vytvára veľmi efektívny interfejs podnikateľa, jeho zamestnancov a účtovníka. Takže napríklad obchodný riaditeľ môže vytvárať aj evidovať faktúry, skladový vedúci môže zase viesť skladovú evidenciu a na to všetko dozerá účtovník, ktorý potom zaeviduje to, čo sa tam vlastne zapísalo v účtovníctve a táto aplikácia tým pádom minimalizuje manuálnu prácu, výmenu informácií medzi účtovníkom a klientom, čiže šetrí čas, čo je veľmi dôležité, pretože ako viete, účtovník si fakturuje podľa toho, koľko času s vami strávi. Prehľadný a moderný dizajn vlastne umožňuje veľmi ľahké naučenie sa práce so softverom. A tak sme zaradili vedenie účtovníctva do našeho portfólia ako v rámci podnikateľského servisu, ktorý poskytujeme. Preto sme aj účtovným partnerom Softipu. A teraz náš účtovný partner, ktorý podieľa sa aj na marketingu, má také video, ja ho rád pustím teraz. A samozrejme, netreba očakávať žiadne zázraky, ale mne sa strašne ľúbi a hovorí presne o výhodách KIPy a účtovné spoločnosti. Moment. Ale musí to ešte nájsť a spustiť. Realita praxa. Thank you.
Aj toto je z praxe. A jedna učiteľnička mi hovorila, že takýto prívod má. A týmto my sme sa s vami rozlúčili, samozrejme, ak máte otázky, radi by sme ich zodpovedali. Takže, nech sa páči. Nie je to úplne pravda. Európska únia má zjednotené zákony, čo sa týka umiestňovania v cloude a naša republika k tomu pristúpila. Preto, ak ste si uvedomili, som povedal Amsterdam alebo Dublin, to sú v európskom priestore a na to sa sťahujú predpisy Európskej únie, ktorým sme sa my a všetky ostatné krajiny zaviazali. Tie odchýlky, ak by boli, tak sú minimálne a my nemáme ako krajina problém s umiestnením dát, preverovali sme aj cez našich právnikov. Teraz sa chystáme na certifikát. Čo sa týka dátového centra? Máme certifikát. A ideme dávať certifikovať aj KIPy, čo sa týka z pohľadu účtovníctva, ale máme certifikát bezpečnosti. Musíme mať kvôli datovom centru. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ak nie, nebudem vás zdržiavať. Dúfam, že sme nepritiahli náš čas a prajem vám príjemnú konferenciu a príjemné zážitky. Do počutia.